Ale to je, keď žena hovorí mužovi, že počuješ, však si hovoríš, že si kúpiš nové auto a už viac ako pol roka to riešiš proste, však už si ho kúp konečne preba, čo toľko špekuluješ. Mňa si zobral po 2 týždňoch randenia. On hovorí, však dobre, ale kúpa auta je vážna vec. To je tak.